Na takýto obraz chátrajúcej národnej kultúrnej pamiatky Kaštieľa v Čunove sa už dlho pozerať nebudeme. Bratislavská župa spúšťa komplexnú rekonštrukciu, a to tak budovy kaštieľa, prilahlej záhrady, ale aj sýpky. Na jej konci tu vznikne environmentálne a vzdelávacie centrum pre širokú verejnosť všetkých vekových kategórií. Je to historický barokový kaštieľ so sýpkou. Pre mestskú časť má veľmi významný, teda veľký charakter. V minulosti ho vlastnilo viacero významných rodov. Posledne rod Lóňajovcov, čiže už aj to napovedá tomu, že skutočne o túto národnú kultúrnu pamiatku v minulosti bol záujem. Teraz sa nachádzame v objekte sýpky, ktorá je z roku 1560. A toto sú originál nivové duby, ktoré boli vlastne použité na výstavbu tej sýpky a museli sme ich v rámci obnovy strechy zachovať. Tým, že sa tento kaštieľ zrekonštruuje, vznikne tu nádherné jedno ekocentrum naozaj na svetovej úrovni, na európskej úrovni, vďaka Bratislavskému samosprávnemu kraju. A tým vlastne naša mestská časť sa ešte viac zviditeľní, napriek tomu, že tu máme areál vodných športov, že galéria Danubiana je prísľubná teda z našej mestskej časti, že tu máme trojmedzie. Máme tu chránené krajinné oblasti, ale práve to ekocentrum by malo byť veľkým prínosom a teda skutočne tento kút Slovenska, keď to tak môžem nazvať, ešte viac pozdvihne. Ja sa veľmi teším z toho, že prechádzame z fázy prípravy do fázy realizácie. Jednou z vecí, ktoré sme sa zaviazali dokončiť, je ekocentrum v Čunove. Na jednej strane zachraňujeme dve krásne historické budovy v rámci obce a na druhej prinášame aj možnosť vzdelávať sa, pozrieť sa na to, že v akom kraji žijeme, aká je tu príroda a čo je na nej výnimočné. Dafne v ekocentre Čunovo plánuje rôzne programy, ktoré budú zamerané na verejnosť a na školy. Niektoré časti programov sa budú týkať interiéru, to znamená, že budú prepojené s ostalými expozíciami, ako sú napríklad Lužné lesy alebo Dunaj. Pripravujeme aj dielničky pre verejnosť, ktoré sú teraz veľmi obľúbené, kde by sme chceli využiť rôzne prírodné materiály, napríklad kamene alebo náplavové drevo, z ktorého si deti môžu vyrobiť napríklad rôzne hračky. Ďalšou súčasťou budú aj exkurzie, kde vlastne obyvatelia Bratislavy budú mať možnosť poznať toto krásne miesto, či už Lužné lesy alebo napríklad orchidové lúky. Teraz takým veľkým trendom, aby žiaci chodili čo najviac von, je to z rôznych dôvodov, je to jednak preto, aby mali pohyb, ktorý je veľmi dôležitý, ale rovnako, aby aj spoznali prírodu, aby si trošku spestrili to vyučovanie, ktoré je často v škole a aby sa naučili čo najviac, aby sa učili zážitkom. Prečo ekocentrum Čunove? Zaujímavá lokalita na brehu Dunaja a Dunajských luhov, spájajúca predchádzajúce alebo už existujúce dva národné parky v Rakúsku a v Maďarsku. Naozaj to bude inštitúcia v rade pozdĺž Dunaja, tak ak by sa vyzdvihol význam Dunaja pre ekosystém. No a v podstate tu za mnou, za chrbtom sa nachádza asi najväčšia vzácnosť Slovenska, ktorú má, a tým je definitívne zásobáreň pitnej vody a prírodného bohatstva v podobe druhej najvýznamnejšej alebo najväčšej svetovej vnútrozemskej delty. Je to vlastne Dunaj so systémom teda mŕtvych ramien. Realizácia, či už rekonštrukcia, revitalizácia územia, to znamená záhrady a okolia, ale aj samotného kaštieľa, bude trvať do 31.12. roku 2022. Výsledkom tohto jedinečného projektu bude vybudovanie ekocentra, ktoré už v Rakúsku a v Maďarsku existuje. To znamená, že najväčšia investícia teraz sa uskutoční na slovenskej strane územia v hodnote cirka 7 miliónov eur. To znamená, že my ako ministerstvo investícií regionálneho rozvoja a informatizácie ako financovateľ alebo teda poskytovateľ finančných zdrojov sa veľmi tešíme, že takéto unikátne dielo alebo unikátne ekologické vzdelávanie vznikne práve tu na slovenskej časti. Samozrejme za podpory rakúskych a maďarských kolegov, ktorí už svoje know-how majú a ktorí už využívajú vo veľkej miere túto ekologickú výučbu vo svojich národných parkoch, ktoré sú na rakúskej strane a na maďarskej strane. Ekocentrum bude slúžiť na rôzne workshopy, vzdelávacie programy pre žiakov a študentov, letné tábory, dobrovoľnícke dni, cezhraničné konferencie, ale aj na prezentáciu prírodných zaujímavostí. A to všetko v spolupráci domácich, ale aj rakúskych a maďarských partnerov. Rozhodne sa máte na čo tešiť. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite sem a už vám nič
neunikne.